Takže chcel by som vás privítať v druhej časti nášho editu dnes. A chcel by som vám povedať, že máme všetko, čo nám treba, lebo máme dobrých kamošov. A chcel by som vám povedať ešte jednu vec. Máme tu sebou obývačku. Máme troch zamrznutých dnes. A dnes to končí, ne? Pánkrát Servác a dnes je Bonifat. Takže čo sa týka toho, je dosť kosovo. Ale ideme na Slek. Budeme tam ja, kamoš Pipo, David Mikša a Boris Oravec, prezývaný Čak Boris. A uvidíte na vlastné oči, ako sa s chlapcov, ktorí nevedia slekovať, stávajú chlapci, ktorí vedia slekovať. Lebo o to nám dnes ide. To je celé, čo som vám chcel povedať zatiaľ.